Hľadáte ideálne miesto pre rodinný výlet? Navštívte oddychovú zónu s vyhliadkovou vežou na Bukovine, kde sa zábava pre celú rodinu spája s peknými výhľadmi. 10-metrová drevená vyhliadková väža s tradičnou šindľovou strechou vás pozýva vystúpiť na druhé poschodie a užiť si panoramatický výhľad na celú Turzovku a okolité lesy. S ďalekohľadom uvidíte každý detail tohto kraja. Toto miesto je ako stvorené pre rodiny s deťmi. Najmenší si užijú hojdačky, zatiaľ čo rodičia si môžu oddychnúť pri drevených stoloch s lavičkami, ktoré sú ideálne pre rodinný piknik. Večer môžete zapáliť ohnisko a užiť si romantické posedenie pod hviezdami. Okrem relaxácie vás čaká aj kultúrny zážitok. V malej galérii sa dozviete viac o významných osobnostiach ako Juraj Turzo a Edmund Reiter, obdivovať môžete vyrezávané sochy historických dejateľov a spoznáte princíp slnečných hodín. Či už plánujete kratší výlet s deťmi alebo romantické posedenie pri ohnisku, oddychová zóna Bukovina vám ponúka všetko na jednom mieste. Príďte ju objaviť a vytvorte si pekné rodinné spomienky s výhľadom, aký inde nenájdete.